Slobodno. A vítajte, mládenci, už vás čakáme. No čo, peňažky máme? Janko, daj mu ich. Počkaj, to je malý Janko toto? Malý Janko alebo drobec? To je akože športovecký vtip toto. Banan! Tuto malému Jankovi sa tá taška jaksi prilepila na ruku. Jaj, mama. Janíčko, čo robíš? Čo máš, krč v ruke alebo čo, ha? No, uvoľni sa, lebo potom ti ju musím rozstrieľať, víš? Neblázni, banány, jak by veseloval. Janko, buď rozumný a pusti kurva tú tašku. No, vidíte, chlapci. No, dobrým slovom sa všetko dá vyriešiť. Človek musí pristupovať trošku tak citlivo a ne cynicky. Ale pozerám na Linka a vidím, že není celkom spokojný s vami. No, vy ste mali donesť peniaze o 3 dní, že? A čo ste donesli? O 7, čiže o týždeň. Janíčko, ty nevíš rátať do 3? No, to jediné ťa ospravedlňuje. Podívaj sa na Jurajka. No, jaký to je vzorný chlapec. Alinko. Nemôžeš sa na mňa toľko hnevať. Pome sa porajka. Dobrý deň. Tak, toto je naša tetina. Jak naša? No, našej rodiny, ne? Toto je kto? Ježi, ty si taký svalnatý. To si má Juraj Bača. A toto je malý Janko. Malý Janko? Bože, jaký si ty. Ty ješ taký fajný. No? Pipinka, nechaj nás na chvíľku, práve chlapcom dohovárame. Ale však ja im dohovorím, ne? Pipina, pál do ryky. Chlapci, ja mám ešte stráž. Pál už do ryky! Milí draci, nekúkajte sa za Pipinou, ale kúkajte sa tu na mňa. Musíme si vysvetliť základné pravidlá. Sú v podstate velice jednoduché. Pravidlo číslo 1. Budete poslúchať. Pravidlo číslo 2. Budete poslúchať. Čak toto chalani mi nechápu. No čo s vami chalani? Jaj, mama. Ahoj, prcko, nazdar. Sevas, kde si teraz? Čo? Si venku? Áno. A čo robíš? Oberáš jahody? On ti oberá jahody, predstav si. Áno, aj s chlapcami, 50 vás je. No neblázni. No, všetci máme chuť na jahody, aj tuto dvaja takí nechápaví naši kamarádi. Potrebujú niečo vysvetliť a pritom si môžeme dať aj jahodky. Áno, dá si, že? Prečo príde? Čo, chalani? Už chápete? No, výborne, to som velice rád. No, tak teraz môžeme prejsť k základným organizačným záležitostiam. K tomu podstatnému. Nehal som zrušiť tú finálovú jazdu tých pretekov a pekne si finálovú jazdu zopakujeme. Ale u nás na Dunaji. A vy dostanete novú šancu zlepšiť si reputáciu a čo? A vyhráte. No a čo s tým Američanom? Čo keď bude chcieť peniaze späť? O toho si ty už nerob starosti, ten prišiel krátko pred vami. Nechal som si ho doniesť kuriér.
pocit. Mám taký silný pocit, že chalaň už nejaký vačí obchod neurobí.